ZAPO. Zábava v podcastoch. Nevychádza ti to v Bratislave? Skús to 15 minút od centra za polovičnú cenu. Tvoja štvrťhodinka do obchodného centra Nivy ti ušetrí 85 000 eur a mesačne 400 eur na splátkach za hypotéku. Hviezdne bývanie SK ti prináša okrem nižšej ceny a vyššej kvality aj podcasty z produkcie ZAPO. Nezabudni. hviezdne-bývanie.sk Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Ja by som si dneska chcela s nami veľmi privítať Adelu Vincenzovú. Vincenzová, to je také pekné, nechajme to tam. Banašová. Vincenzová som v takých videách, ktoré som už dlho netočila, ale je to jedno z mojich alter. Počkaj, Rome, za jak sa to číta? Poďme ešte raz. Prečo? Nie. Mne sa páči Vincenzová. Potom aj fenomén, také, že hamby a takýchto veci psychologicky rozobrať. Zostala taká, že a ja hovorím, že Vincenzová. Vinceová, je to Viktor Vince, hej? Vinceová, dobre. Viktor Vince, nie to Viktor Vinše. Ale vidíš, aspoň ja pozerám tie videá, ja som z toho zmagorená potom, som si to púšťala. Preto som už prestala točiť, lebo aj sa ľudia potom z toho vyšli. Takýto... Dobre, strápili sme sa na začiatok, takže ideme ešte raz. Nie, ja chcem, aby sme pokračovali. Ja chcem... Pokračuj sa, Andri. Nechceš byť pod správnym menom? Tlačme ten balvan pred sebou. Je to nepríjemné za všetkých, poďme ďalej. Super. Ale viete, čo je super, že ste tu tri? Lebo toto sa stáva aj človeku, ktorý je sám a už sa nemá s kým vychichotať a nemá oporu, takže je to veľmi dobré, že ste tu. My sa držíme stále. Držíte sa spolu. Sme v tom všetky tri spolu. Ale že som za to vinná ja. Dobre. Ja by som sa chcela opýtať, Adel, že ty si prešla teraz takými rôznymi zmenami v živote a že ako sa teraz cítiš, ako sa máš? Cítim sa dobre, cítim sa inak, cítim sa v takom jednom behu, lebo s dieťaťom je človek v jednom behu a samozrejme každé dieťa je iné a nechcem tu mudrovať o rodičovstve, lebo je tu milión skúsenejších a takých, čo to zažívajú ako úplne bežnú vec, ale skrátka naše dieťa je také, že si vyžaduje plnú pozornosť a má našťastie také veľmi mama obdobie, čiže som rada, že sa tam vybudovala nejaká väzba a tým pádom som vlastne stále na 95% v tomto rodičovskom vlaku rozbehnutom. Je to taká nejaká nová časť tvojho ja, ktorú si objavila? Samozrejme, človek objaví až tým dieťaťom, lebo nebudem to imitovať na plíšakovi alebo psovi, lebo jednoducho to sa nedá, pokiaľ tam nie je dieťa. Čiže s tým dieťaťom sa to samozrejme nejako ukázalo. A je to veľmi tak prirodzene mi to prišlo, že sa to v človeku objaví a deje, lebo inak by to asi nefungovalo. A ako to zmenilo váš vzťah s Viktorom? No spočiatku samozrejme tak si myslím, že ako, neviem či v každom vzťahu, ale v mnohých vzťahoch je to záťaž pre vzťah, alebo teda výzva, by som to nazvala záťaž, je asi nesprávny pojem, už niekto dáva nejakú príchuť, výzva. A vďaka tomu, že my si s Viktorom aspoň zatiaľ teda vieme vždy správne nastaviť energiu a čas, kedy a ako sa o veciach bavíme, lebo nie sme zastancami toho, že hádkami sa riešia veci, alebo že v hádke si vieme niečo vypovedať, to je veľká ilúzia. Tak sme sa naučili trvalo to nejaké dva také zmetenejšie mesiace, než sme si to zase utriasli a teraz sú tie výzvy také každodenné alebo dočasné, lebo všetko, čo teraz sa dostane do toho nášho už nového rodičovského módu, je vlastne komplikácia. Takže riešime akékoľvek výlety alebo akékoľvek pracovné alebo iné vyťaženia, hlavne Viktorove, ako trošku väčšiu výzvu ako kedysi. No. Lebo ja som niekde počula, že vy ste sa predtým nikdy nehádali. Nehádali sme sa, no. A teraz ste sa aj pohádali? Neviem, či pohádali, to asi tiež by som ešte sa nedostala do tohto pojmu absolútne, ale tam v kombinácii únavy, zmetenia, možno aj takých obav, ako to celé zvládneme, sme párkrát po sebe viac vyštekli, alebo sme boli v také nervóznejšej energii. Dlhšie, alebo ako nebolo to celé zaliaté slnkom, no. Hej. No a keďže sme to na skupinovej terapii, ja som počula, že teda, že ty si chodila tiež na terapiu, alebo ešte chodíš, neviem. Čo ťa k tomu priviedlo? Boli to, ja by som to nazvala, tak ako keď človek má taký kamienok v topánke a to tam tak cíti a sa mu zle chodí, ale zároveň stále vie chodiť a nekrváca mu tá noha a žije, ale je to také celé nepríjemné. Čiže ja som bola asi v takom stave, že nezažila som nič traumatizujúce, nič dramatické, len som mala pocit, že takto sa
sa má človek cítiť v živote, že toto je šťastie alebo naplnenie, mne sa to nejak nezdá, taká vyžúvaná žúvačka, ale mne sa to celé premietlo cez vzťahy, kde opakujem, to sa vôbec v mnohých rozhovoroch, že sa to netýka mojich partnerov, ale vždy som, ako sa teda hovorí, že vždy máte ideálneho partnera, každý je ideálny partner, lebo vám ideálne zrkadlí, ukazuje to, čo sa máte učiť, čo je vaša slabá stránka, kde sa treba ešte na niečo pozrieť pravdivejšie, tak som to ja nevedela identifikovať. Takže som vždy mala pocit, že ten partner nie je dostatočne taký, hen taký, onaký a vždy všetci naokolo boli vlastne na vine tomu, že ja sa nejako cítim. Ale keď to trvalo nejak dlhšie, už mi to začalo byť podozrivé, že formulka, že mať smolu na chlapov, to mi vôbec nesedelo. Hlavne všetci tí partneri boli fajn, len ja som to nevedela úplne uchopiť. Tak som potom išla na terapiu, kde som vďaka veľmi dobrej terapeutke Beate Hlohovskej začala inak si nastavovať to vnímanie, postoje, uvažovanie a tak. Čiže terapia bola ako keby to, čo ti dalo tú možno väčšiu dávku tej sebareflexie a toho, že sa na to začala pozerať inak, lebo nad tým som ja premýšľala, keď som pár rozhovorov počúvala a mňa akože úprimne veľa vecí so mnou rezonovalo a som si hovorila, že kedy v ktorom momente prišlo to, že prišla tá dávka sebareflexie, že naozaj si prestala ukazovať prstom, že ty, ale že asi som to ja, keď sa mi to stále dookola opakuje nejaký vzorec alebo niečo. Si nosíš do vzťahu. Do bolo vzťahu. To vyslovene na tej terapii, dokonca si myslím, že to bolo už na prvom sedení, že som zažila taký aha efekt. Nevedela by som ho teraz úplne zopakovať, že to bolo, ale viem, že som odtiaľ odišla s úľavou, lebo to bola úľava, že som konečne na to kvázi prišla. Ale to neznamenalo, že už je to vyriešené a stále neviem, či som celá vyriešená, nevyriešená, som v nejakom procese, ale bolo to presne tak. A ja si viem predstaviť a myslím si, že dokonca aj moja mama mi všelijaké veci hovorila, lebo mama je, by som povedala, u nás ten zdroj nejakého iného pohľadu na svet. Ale keď to hovorí mama, tak to je také, čo už vie mama. No. Takže keby som teraz mohla mať nahrávky z našich rozhovorov ešte pred terapiou, tak mi možno hovorila veci, ktoré som, ale ja nepočula. Dokonca mi ležela v nočnom stolíku 3 roky kniha, ktorú som až o tie 3 roky potrebovala otvoriť a pochopiť. Čiže vždy máme antény nastavené len odtiaľ potiaľ a vždy počujeme, vidíme len to, čo sme schopní vidieť a počuť. Takže asi som bola na tú terapiu zrelá, lebo viem si predstaviť, že pokiaľ by išiel k tejto terapeutke niekto vo fáze, že vlastne sa jeho ego ešte nechce zbaviť toho problému, lebo ego potrebuje problém, ego potrebuje z niečoho žiť, tak by možno z tej terapie utiekol, že tá pani je nepríjemná a pani je veľmi akože priama a pani rieši mňa a nie to, že moja matka za všetko môže. Tak už som aj takých stretla, ktorí utekli, lebo neobstali tam v ukazovaní prstom na niekoho iného. A bola toto jedna z takých tých nosných tém, ktorú si niesla potom na tých terapiách? Ako nemusíme rozoberať dopodrobná, ale ma to tak zaujíma, že ste otvorili aj nejaké iné témy, ak chceš odpoveď. Alebo toto bola jedna z takých tých nosných tém, že ste prišli, že aha, že toto a od toho ste sa potom odrážali a išli ste ďalej. A boli to tie vzťahy, pretože tie vzťahy mi to ukazovali. A to opakujem, to nebol vôbec problém žiadneho konkrétneho môjho partnera. Bol to problém mňa, ktorá som mala očakávania, načítané vzorce zvláštne, seba vnímanie a seba hodnotu asi nejak inak nastavenú, ako by som mala mať. A od toho sme sa vlastne odpichli a od toho to v podstate išlo. No, tak nejak plynulo, ale nemyslím si, že sme tam odhalovali nejaké ďalšie problémy. Ja mám pocit, že keď sa to tak deje nejak čiastkovo, tak sa mi to zdá také zbytočné, pretože podľa mňa človek má jeden nejaký kľúčový problém. Pokiaľ sa to rieši čiastko, to znamená, že ešte nie sme pri koreni toho celého. A to je nejaká sebahodnota, alebo nejaká otázka postojov, alebo zlých vzorcov. Ja si myslím, že sme išli k tým koreňom, aspoň dúfam. A chodíš ešte stále na terapie? Už nechodím, lebo necítim tú potrebu. Hovorím, že príde možno niečo v živote, nejaká výzva, ktorá ma tak preplieska, že si nebudem vedieť sama poradiť, lebo ja hovorím, že stále mám svoje prepady, svoje horšie dni, svoje slabšie chvíle, ale padnem na dno, ktoré je na druhom poschodí a nie na minus štvrtom. A na druhom ešte stále máš nejaký nadhľad. No, takže viem si ako keby poradiť, alebo to minimálne viem prečkať, minimálne s tým nebojujem, to je základ, akože bojovať so svojimi pocitmi je to najhoršie, čo môže byť, čiže nebojujem so zlou náladou, nebojujem s tým, že je všetko na nič aktuálne v tom mojom videní. A tým pádom viem tak seba regulačne fungovať, aj to tiež nechcem paušalizovať, možno ľudia riešia nejaké naozaj oveľa, oveľa náročnejšie problémy, ale pokiaľ musíte na tú terapiu chodiť vlastne do nekonečna, tak neviem, čo rieši. Že jedného dňa by mal byť človek schopný z nej odísť a povedať, OK, super, ďakujem, tak teraz to aspoň na nejaký čas budem vedieť žiť. Ja tomu hovorím, že si odtiaľ odnesieš taký ten svoj balíček, s ktorým presne keď padneš na to druhé poschodie z toho 5., tak vieš pracovať, aby si znova vyšiel na to 5., ale už sa nikdy neprepadlo možno nižšie. A
ak sa to stane, tak viem, že znova dvihnem telefón, teda poďme do toho ešte raz. A máš iné vedomie na tom... Sa na to pozerať. Áno, keď sprepadneš úplne hlboko ako predtým, hej. Už ste počuli, že každá škola môže byť nabitá tou najčistejšou elektrinou? No a to je aká? Predsa zo slnka. No dobre, a ako to funguje? Klikneš na fotovoltika na školy.sk. Môžeš vyhrať až 35 000 eur pre svoju školu. Stačí iba, ak sa prihlásiš a ušetrené peniažky minieš na čokoľvek, čo deťom vidíš na očiach v tvojej triede. Tak klikni na fotovoltika na školy.sk a podpor využitie obnoviteľných zdrojov energie. Pretože sa to oplatí. Existuje niečo, alebo nejaké správanie, alebo situácie, ktoré ťa stále dokážu nejako vytrigerovať, alebo spustiť v tebe nejaké negatívne emócie, alebo niečo, čo jasné, ťa tak... Jasné, jasné, veď ja som iba takto v rozhovoroch, v podcastoch, nikto ma tu neirituje, takže som príjemná. A doma zaboxuje do Vincenza. Ja viem byť, akože... Vie ma to rýchlo vytrigerovať, ale som si rovnako vedomá hneď v tej chvíli, že dobre, v akej sme situácii, akí sú tu ľudia, čo si táto situácia vyžaduje, či si môžem dovoliť napríklad rýchlo zareagovať, byť hnusná, ironická, sarkastická, alebo niekedy mi to tak dobre padne. Alebo či je lepšie si to tak premyslieť a uvedomiť si, že tá reakcia nakrmi len moje egičko, ktoré bude spokojné, že jak som niekomu naložila, alebo len moje ego sa bude živiť tým hnevom, ktorý v tej sekunde úplne zbytočne vlastne nejako prežívam. Takže si to tak nejak vyhodnocujem a samozrejme ten môj hnev si prežijem, ale nenechám, aby ma riadil, lebo to je rozdiel v prežívaní emócií, že či ma to potom ďalej riadi, ovplyvňuje. Či tomu hnevu dávam dlhodobo príležitosť sa vo mne nejak usadiť a rásť. Lebo keď veľa a často nechávame tomu hnevu priestor, tak sa stane takou našou zvyklosťou a súčasťou. Ale samozrejme zase nemôžeme byť jak z papundeklu. Takže áno, je správanie. Ja veľmi nemám rada, keď niekto manipuluje. Akože manipulácie akéhokoľvek typu ma iritujú. Či už také na sociálnych sieťach. A potom si povedal, že prečo ťa to vlastne irituje? Alebo v bežnej komunikácii, alebo keď sledujem politikov, a to je teraz úplne jedno z akej strany, ale keď majú tú komunikáciu, tak to ma irituje super veľa. Možno práve preto, že som sa často s manipulátormi dostala do kontaktu. Alebo to nemám rada, keď napríklad robím rozhovor s manipulátorom, ktorý ti v prvej minúte dá najavo akože nejakým pohľadom alebo protiotázkou, akože čo si o tebe myslí a kam si ťa zaraďuje, aby mohol s tebou ďalej manipulovať. A to je super, že to dokážeš naživo rovno tak akože korigovať. Vieš, to je extrémne náročné. Tak musím to často korigovať, lebo mám často obecenstvo, hej, no. Takže musím. A to sú ľudia opýtať. S obecenstvom, ktorí to tiež nekorigujú. Hej, hej. Som sa ťa presne chcela opýtať, že ako to handluješ potom. Že keď neviem si teraz úplne spomenúť na nejakú situáciu, ale niekedy si tak užijem, že mi napadne nejaká dobrá protireakcia a ho akože zotnem, lebo mám pocit, že možno taká lekcia mu dobre padne. Skôr je ťažšie handlovať to, že nič nepovedať. To je niekedy veľká výzva. Vtedy skôr tak analyzujem ten môj vnútorný pocit, ten môj vnútorný hnev, lebo však to asi cítite fyzicky, že to je taká gúča pohybujúca sa tuto niekde medzi hruďou a bruchom. A tak sa na tú gúču pozerám a ju tak analyzujem, že a čo ťa na tom vlastne tak štve, čo tebe ten človek môže v živote zmeniť, len ti to akože brnklo na nejakú osobnú strunu, lebo ti to brnklo na niečo, čo sa ti spája s nejakou osobnou skúsenosťou, nemáš to asi doriešené, no tak teraz to vyriešiš, keď na ňo vyštekneš. Nie, je to tvoja struna, nie je to on, ktorý za to môže, tak si to dobrnkaj nejako vo svojom vnútri. A vtedy sa tak skľudním. Ale akože často tomu nechám priebeh. A v aute za volantom, alebo keď sa udriem, to ma vie veľmi nahnevať. Ventuješ to inde. Hey. Ja, ježiš, no však od kinderka, no odkedy bolo Fan Rádio, tak som ťa vnímala už či v kombinácii so Sefom, alebo zvlášť. A pre mňa bolo vždy veľmi pekné, naozaj, že pekné vidieť, že ty, keď si viedla tie rozhovory, malo to za prvé hlavu a petu. Nemala som nikdy pocit, že sa ten človek cítil zle, aj keď si presne hodila nejaký taký ten sarkastický, že vždy to bolo tak pekne celé uhendlované, ale pre mňa bolo potom taká tá otázka, vzýšla z toho, keď som už počúvala teraz tie rozhovory a sme sa rozpravili aj my tri medzi sebou, že vlastne, či je vôbec niekedy nejaká situácia, alebo teda, že či ty vôbec niekedy povieš, že len tak z random, z mosta do prosta, že jak to je, bez toho, aby si to analyzovala, aby sa tým zamýšľala. Vieš, kde smerujem, som sa nad tým zamyslela. Áno. A že či sú také situácie a možno kde, že čo, akože v rodine alebo doma. Sú tam, kde to považujem za zmysluplné. Ja som sa napríklad nevyjadrovala k voľbám, iba tak všeobecne, že v akej krajine by som túžila žiť a
čo si myslím, že je cesta k tomu. Tam som povedala, že spoločnosť nič nezmení, že zmení to vždy jednotlivec, ktorý je schopný byť seba reflexívny a mať to kritické myslenie hlavne voči sebe. A aj to nemalo vlastne zmysel. Lebo, no a potom som si aj hovorila, že je to odvážne povedať, koho volíš. Je, na druhej strane to absolútne nič nezmení, pretože tí, ktorí majú opačný názor, len ti napíšu, ako si ich strašne sklamala, a tí, ktorí majú ten istý názor, tak ti zatlieskajú a nič sa nezmení. Sme tak polarizovaná a dostávam sa cez tento príklad možno k nejakej podstate, že sme tak polarizovaná a spoločnosť a toľko medzi nami pobehuje ľudí, ktorí majú nejaké nevyriešené svoje strachy, traumy, pocity menejcennosti, ktoré sa potom projektujú, či už do toho, ako volia, ako žijú, v akej krivde žijú, že väčšine tých ľudí čokoľvek povedať vôbec nič nepomôže, lebo ten človek by si mal sadnúť do kresla, chodiť na terapiu, najprv sa 4 hodiny vyplakať a potom, no a poďme teraz k tomu, že čelasť je tvoj problém. A potom sa s tými ľuďmi dá rozprávať, ale väčšinou ľudia nemajú antény, aby vôbec niečomu rozumeli. Čo však vnímajú, je energia. A keď v nejakej energii povieš niečo, tak sú možno schopní to zachytiť. Nemám pocit, že moje hovorenie názorov na také tie vyslovene palčivé témy, lebo ja hovorím nejaký názor na, ja neviem, psychohygienu, na to možno ako žiť. To, na to mám názor, na to mám veľmi jednoznačné názory a veľmi jednoznačné skúsenosti. Ale také, že politika, alebo či je hento správne, nesprávne, a či sa henten zachoval nejako, neviem ako, to mi príde príliš neuchopiteľné, konkrétne, ja nevidím do tých ľudí, nevidím tie príbehy, príde mi to, že to nič skrátka nespôsobí, keď budem tam dávať názory. Ale keď napríklad robím rozhovor s niekým, kto prináša nejakú myšlienku, tak je pre mňa toto vyjadrenie istého názoru, alebo nejaký influence, alebo ako to nazvať. A zároveň, ako som hovorila, že niekedy je dôležitejšie, v akej energii to odznie, ako to, čo ten človek hovorí. Preto sa snažím, aby všetci moji hostia boli v nejakej energetickej harmónii, lebo keby tam napríklad prišla transrodová žena v pocite krivdy a nariekala tam, ako sú všetci transrodoví ľudia ukrivdení a akí sme my Slováci idioti, tak počujeme len tú jej zlú energiu, ukrivdenú, nízku, a vlastne si z toho nevezmeme žiadnu message alebo žiadnu správu. A preto som veľmi rada, že som napríklad mala hostku Liberty, ktorá je vyslovene vyrovnaná božia bytosť, ktorá je krásna transrodová žena, a rozprávala o tom s takou láskou a pochopením, že mne neprišiel jeden hejt a písali mi katolíci, ako sa do nej zamilovali, že aká je to úžasná bytosť. No, tým len chcem povedať, že keď niečo hovoríme, akýkoľvek názor alebo niečo, čo považujeme za dôležité, tak je dôležité vedieť, či publikum má antény, či je to veľmi vyhrotená nejaká téma, že či tam ešte máme čo zmeniť, či tam tie korene nie sú v niečom inom, a potom v akej energii to hovoríme. Ja mám možno poslednú otázku k tejto strašne téme ešte. Prepáčte. Ale to je strašne, je to super, lebo mne sa teraz rozsvietujú žiaroky a spájajú sa mne nejaké veci ohľadne nejakých tém, ktoré ja riešim, a sú podobné tomuto. A tiež analyzujem, do čoho vložiť energiu, do čoho už nie, čomu venovať pozornosť, čomu nie. Učím sa to teraz, mám to veľmi čerstvé tento rok. Toto bolo fajn, ďakujem. Ale teda, či tieto, lebo to sú veľmi citlivé antenky, ktoré si vybudovala, a vnímaš to, že to je niečo, čo si mala od narodenia v sebe, alebo je to niečo, čo tým, akú prácu robíš, že naozaj si dennodenne. Ja predpokladám, že dennodenne v takejto... Že s niekým, áno, s niekým, s ľuďmi, publikum v interakcii, a že sa to vybudovalo časom. A že som s veľmi rôznymi ľuďmi v interakcii. Áno, lebo väčšinou sú ľudia s tými istými a majú tie antény také... Lebo to sú veľmi citlivé antenky, a toto je akože skvelé, ak toto má človek ako vlastnosť. Neviem, podľa mňa som bola veľmi citlivá od malička, ale ja som mala aj fázu, keď som aj v rámci tej citlivosti bola veľmi taká, možno v nejakej čudnej sebaobrane, veľmi hrubá a ešte oveľa ironickejšia a sarkastickejšia. Čo ale neznamená, že to nie je prejav citlivých antén, len je to možno prejav ešte citlivých a vystrašených antén, ktoré sa nejako bránia. Takže toto asi, to je že kombinácia od malička, a myslím, že vďaka tomu vlastne robím prácu, akú robím, a zároveň tam mi spätne asi tie antény ešte nejak možno citlivujú, ale zase by som to úplne nepreháňala. Ale keď ste sa pýtali na tú jednoznačnosť v tých názoroch, tak je človek, s ktorým sa rozprávam a snažím sa to naozaj, že bez emócií, ale veľmi, veľmi jednoznačne, a to je napríklad môj otec. Môj otec, s ktorým máme často veľmi odlišné pohľady na niektoré spoločenské témy. A strašne to zaujímavé, aj to som veľmi vďačná za to, že to takto dokážem, aj to možno je toto niečo inšpiratívne, lebo my sa do obeda si vyargumentujeme akože celú politickú situáciu aktuálnu 30 SMS-kami, ale ja mu akože píšem veľmi jednoznačné, až také hrubé veci. On mi na to píše veľmi hrubé veci. A potom o 4. zavolám, či nejde kočíkovať. On že jasne, dobre, a potom sa stretneme a debatujeme.
Takže je super, že to vieme takto oddeliť, ale mám to v sebe. Tam, kde mám pocit, že to možno, že má zmysel, ale už som si uvedomila, že ani tam to nemá zmysel, že vlastne prečo by som mala niekoho ja prerábať a možno, že ja sa nakoniec niekde mýlim, kto som ja, je to stále môj otec, ktorý má toľko kvalít, že na tie skôr teraz sa sústredím. Alebo, to je, nechcem ti vkladať odpoveď do úst, ale že iba sa opýtam, že bol tam niekedy ten boj, taký ten klasický, nechcem povedať, že klasický štandardný, ale však bojujeme s tými rodičmi, keď sme deti, že ne? Áno, jasné. Môže sa tie aj na hlavu postaviť? Myslím si, že mala si to, hej? Myslím si, že to stále trošku mám pri otcovi, že vždy, keď dá nejaký facebookový status alebo niečo, tak sa tak... Prežehnáš? Ja to mám napríklad pri mame, takže ja sa preto neprežehnal sa, ale hovorím si, že na čo? Lebo rozumiem tomu, keď sú povedzme, že starší ľudia, že sa vyjašia na tom Facebooku, lebo majú pocit, že už ich asi, že majú pocit možno nejakej nepotrebnosti a že nikoho ich názor nezaujíma, no tak sa tam možno, že idú vyzúriť, neviem, možno, ale môj otec akože fakt predáva veľa kníh. On naozaj, že je, že mega a ja mu v tom veľmi fandím, že píše a píše skvelé knihy a veľa ľudí to číta, tak som ho oci, na čo potrebuješ ešte mútiť vody tuto? A potom sa zamýšľam nad tým, áno, že prečo ma to irituje. A vlastne vždy je to o tom, že to, s čím bojujeme, pokiaľ to neprijmeme, tak to budeme musieť stretnúť v nejakej veľmi intenzívnej verzii, takže to budeme musieť prijať. A často sa stane to, že sme napokon my takí istí. A preto nás to veľakrát tak vytača. No, a že budeme takí istí raz. Alebo že sme, ale presne máš pravdu, že buď už sme, alebo že raz taký budeme. Budeme. Mňa napríklad nedokáže nikto tak vytočiť, akože ja sa nedokážem s nikým tak hádať ako s mojou rodinou. Uh-huh. A moja mama, moja sestra, lebo oni úplne najbližšie okolo nás sa hýbu. Áno, ale to je presne to, čo si ty povedala, že vnímaš to, že kde si to môžeš, nechcem to povedať slovo, že dovoliť, áno. Ale proste ja hovorím, že rodina tí sú tam, že nech sa deť plus minus čokoľvek, hej. Takže tam sa môžeš že opustiť a všade inde už ide taká nejaká moderovaná, moderovanejšia verzia. Ale mne sa páčilo aj to, ako si hovorila aj o tej energii, takže ja si pamätám, že my sme sa v práci, že my sme sa napríklad v kempuse dokázali, tam bolo 150 a my sme sa všetci rozprávali o poli, že kto, ľudia sa pýtali medzi sebou, že koho ideš voliť, hej, a tam bolo, že Smer, PSK, KDH, že naozaj tu ľudia boli, že veľmi, veľmi rôzni. A mne sa veľmi páčilo, že som bola toho takým strašne silným ambasadorom, že aby sa ľudia nehejtovali, ale že keď sa všetci si veľmi osvojili to, že boli skôr že vedaví, že prečo, tak odrazu tam vznikla diskusia a neboli tam žiadne negatívne emócie, nikto tam po sebe nevrieskal, ani si nikto nemyslel o tom druhom, že hej, tomu musíš mahať nakrbiť, že čo si to myslí, hej. Že to bolo veľmi pekné, aby som si napríklad veľmi priala, aby si to ľudia osvojili. Áno, akože nepomôže to napokon po volebnému výsledku, ale je pravda, áno, že to máš pravdu úplnú, čo si povedala, to je dôležitá vec, že keď ideš s niekým debatovať, tak málo kto kladie otázky okrem toho, že prečo to robíš, šibeti, to sú dve otázky, ktoré sa jedine položia a potom už len tlačíme a presviečame. Ale áno, že kľúčom k tomu pochopeniu je pýtať sa, zaujímať sa a vlastne prídeš na to, že ten človek vlastne asi ani nemôže nikoho iného voliť. Tak ako, to ja vždy hovorím túto smiešnú príhodu, môj otec sa jedného dňa bol niekde, neviem kde, v Tibete či kde a povedal, že on sa ide stretnúť s Dalaj Lámom. Ja hovorím, super oci, všetci sa chcú stretnúť s Dalaj Lámom, skvelý nápad. 300 000 ľudí sa išlo tam stretnúť s Dalaj Lámom, ale môj otec reálne, keďže tam poznal nejakých ľudí, môj otec má kadejaké kontakty po všelijakých univerzitách, spisovateľov, kade tade, naozaj, long story short, sa stretol s Dalaj Lámom, nejaký jeho známy, čo tam bol jeho pobočník, ho s ním prepojil. Vlastne Dalaj Láma bol rád, že sa stretol s pánom. Absolútne, tak to bolo nakoniec vlastne, tak to otec aj prezentoval. A otec k nemu dobehol a hovorí mu niečo také, že musíme bojovať proti zlu, alebo niečo, že zamier, alebo niečo také. A ten Dalaj Lama tak môjmu otcovi chytil ruky a hovorí mu, že nie, no we have to understand, že musíme chápať. Že snažiť sa chápať. Chápať neznamená súhlasiť, ale chápať. A ste spisovateľ, tak skúste toto šíriť. To som mu minule pripomenula. A to je asi to, čo hovoríš, že chápať znamená možno ani nie úplne vždy rozumieť. Že aj keď ti možno nerozumiem, ale chápem, že tam je asi nejaký príbeh alebo niečo, prečo si takto, ako si. Bo každý má svoju vlastnú vnútornú motiváciu, pre každého je dôležité niečo iné. No a tam to niekde vedieť nechať, to je veľká výzva. Lebo to samozrejme, že priznajme si, každý z nás má chuť trikrát denne niekoho prerobiť, vychovať, dať do rýchtyku, upratať. No vy poznáte to, keď si žijete životík a potom dieťa sa rozhodne, že teraz je ten moment, kedy potrebuje ukázať, aké sú jeho hlasivky.
bola som v obchode a to, čo som ja videla, ako sa tie deti dokážu šlahnuť o zem a vrešťať ako najatí, to je neskutočné. Mne minulý týždeň akorát Artur, keď som ho stražila, priniesol normálne, že pomstu z nebies, alebo mám povedať rovno, že z pekla. Nevedela som, že či vyhodím z okna seba alebo jeho. No a to vlastne nevieš ani, že či ti je ľúto tej matky, alebo skôr toho kričiaceho dieťaťa. No tak lebo to ako keby tie deti mučili a to ti zase úplne, že trhá srdce. Babi však ale Magne B6. A aj tento podcast ti prináša výživový doplnok Magne B6 Forte, pretože horčík a vitamín B6 prispieva k zníženiu únavy, pocitu vyčerpania, k správnej funkcii psychiky a k správnemu fungovaniu nervového systému. Vrátim sa, že k Adele, že ako sa ty máš, to sme už mali na začiatku, ale či vieš možno povedať, že aktuálne čo ťa tak najviac náplňa, alebo že pričom sa cítiš tak živo? Cítim sa živo pri akejkoľvek činnosti s našim malým synom, pri ktorej si ja musím, čo ja som taký ten pragmatický typ, ktorý, teda pragmaticky, ja sa viem jašiť, hrať všetko, ale zároveň mi na pozadí vždy behalo hlavou, že čo by som ešte mala urobiť, čo by som ešte mohla stihnúť, lebo ja som veľmi akože výkonná, že si vždy poviem, že to by som ešte toto zvládla urobiť, ešte toto by som zvládla urobiť a pri ňom sa to nedá a to je vlastne super, tak tie momenty toho uvedomenia, že teraz sme len tu a riešime tento kameň a tento kanál a jak ten kameň do toho kanála sa nevie prepchať a tam sa tak nejak znovu objavujem v takom vnútornom pokoji, ktorý samozrejme veľmi rýchlo prejde nejaké nervozity, keď tam nastane nejaká zjapanica nejakého dôvodu, ale to sa nedieje často našťastie. Takže toto tak objavujem vďaka vlastne tomu rodičovstvu a veľmi pozorujem napríklad, kedy sa cítim veľmi neživo a to som tu rozoberala v tomto štúdiu v inom podcaste u Borisa Brambora a to sú sociálne siete, že mňa to vyslovene unavuje a vyčerpáva a to cítim, aká je to droga, ako mi napadne, že no a teraz, keď malý zaspí, tak pôjdem si dať kávu a pozriem si smiešné videá na Instagrame, alebo že kto tam čo zavesil a cítim, ako ma to dezenergizuje, ale ako sa človek stále k tomu nejak chce vrátiť. Takže to sú také dva protipóly asi. A veľmi si dávam pozor na to, aby som v prítomnosti dieťaťa nebola na telefóne. Že mne sa stane, že pol dňa naozaj neodpíšem na nič, lebo nechcem, aby ma s tým telefónom videl. To je taká už bežná súčasť, že... Že matky vlastne dávajú ten telefón dieťaťu. No akože pozor, keď idem na záchod a sa začne po mne driapať, tak akože pustím tam mačičky, lebo... Chceš mať ten pokoj chvíľu. No. Ja som akorát dneska volala s kamarátkou, ona má dve deti, čo žijú na Bali, a jak som s ňou volala, tak strašne kričal ten jej syn trojročne, ona, že už koľko dní, kým prídeš, tak keď prídeš, tak pôjdeme. Dúfam, že nebudeš mať jetlag, dobre, a pôjdeme rovno na 4 dní preč. Ona ho tam nechá. Ona ho samého v džungli. Nie, zmážilo. Správne, deti. Však naučí sa ako Maugli, nie? Však ten tiež nejako prežil nakoniec v tomto svete. Teraz v tejto chvíli, hej, lebo určite táto otázka ti bola možno veľakrát položená, ak by si mala povedať, že ktoré kvality ťa z tvojho pohľadu najviac vystihujú? Tvoje kvality. Viem, že mi z nejakého Gallupovho testu vyslovene prišlo, že moja najsilnejšia stránka je adaptabilita, že sa viem prispôsobiť. Mm-hmm. Ale nie prispôsobiť v zmysle, že v tom stratím seba, ale že viem pochopiť, s kým mám dočinenia a aby celá situácia fungovala nielen ja, čiže to nie je nejaké oportunistické prežitie, ale že aby pre dobro celku viem do toho vniesť najlepšie, čo sa dá. A to si myslím, že mi vlastne potom funguje aj v tých rozhovoroch alebo v nejakej komunikácii asi. Takže táto prispôsobivosť a myslím si, že to čím ďalej, tým viac také prijatie seba, že sa mám vlastne rada. A to vlastne v sebe zahŕňa potom všetky kvality, lebo všetky ostatné kvality bez tohto nefungujú. Všetky kvality bez tohto sú krivé, krývajúce, nefunkčné. A môže byť človek štedrý, ale keď sa nemá rád, tak vlastne sa rozdá tak, že nebude nič mať. Môže byť človek láskavý, ale keď sa nemá rád, tak bude žobrať o lásku a bude robiť všetko preto, aby ho niekto mal rád. Čiže na tomto si myslím, že sa snažím to stavať. A samozrejme, keď mám nízku energiu, keď v človeku odíde energia, tak je dole všetko. Nemôže človek v seba láske, keď má nízku energiu. Ale tam je stále ten môj pozorovateľ, ktorý povie, no tak teraz sa nemáš rada, lebo jednoducho nemáš energiu, toto ťa stiahlo z energie, tu si natrafila, tu si neustrážila energiu, tu si neustrážila možno nejakú nepríjemnosť, ale to odíde a potom zase vylezieš a budeš zase späť, tak asi toto. No si nejak presne hovorila, že si brutálne adaptabilná, keď som ťa videla v Oskybarami, som videla taký krátky skeč a hovorím si, že wow,
Áno. Že áno, to dala ako áno, páni. Áno, ináč ja milujem chodiť do podcastov na rozhovory, priznám sa, lebo to je vždy vstúpiš do úplne iného sveta. Je to perfektné, je to perfektné. Zas nešla by som asi úplne hocikam, ale... Do vražedného psyche dúfam, že nebudem musieť ísť, lebo tam... Neviem. Tam by bolo treba mať nejakú súvislosť, tak tam nechcem vyslovene ísť, aj keď viem, že je to teda populárny podcast. Aj sme sa o tom bavili, že či je v poriadku, že ľudí takéto veci zaujímajú, ale to vôbec nepotrebujeme riešiť. Áno, áno, tam v tom podcaste... Áno, áno. A to je úplná sranda, že potom za mnou chodia 15-roční ľudia na ulici, ktorí podľa mňa v živote ma asi nevideli v telke. A ty si bola tam u Oskyho, to bolo super. Ale mne sa páčilo, ako ty si si... Lebo ja som to zbadala, ja som to uvidela. Ja som to videla teda už iba ako storky, hej? A ja som to uvidela, mi to tam vybehlo. Bol taký strašne rýchly prestrih na tebe, že alo? A ty si to, ale ty... Ja nechcem povedať, že si to ustala, lebo to nebolo. Nie, že tam nebolo že, vôbec že čo, zlé. Čo vôbec. Ustať. Ale ja keď som videla tých chalanov, tak ja som bola, že ty bola, že ja by som tam asi, že neviem, či by som bola schopná hovoriť od smiechu, alebo ja neviem, od neviem čoho, hej? Áno, od dospela by som povedala. Áno, že... hej. A ty si to proste, ako ty si to tak brutálne dala, si hovorím, že a presne vtedy som si povedala, že ty si neskutočne prispôsobivá. Ale tam je tiež pre mňa podstatné to, že tí chalani, že majú nejaké svoje čaro, nejakú svoju kvalitu, ktorú ja ako už pomaly 43-ročná osoba som tak na prvý pohľad nevedela identifikovať. Áno, lebo sú to generačné rozdiely, zase povedzme si, a ja sa veľmi stránim tomu, aby som sa na veci, ktoré robí mladšia generácia, pozerala ako na niečo, čo je hlúpe a neviem aké a staré zlaté časy a to sme my nerobili a podobne. Takže aj preto som tam išla, aby som si nezačala budovať takýto múrik generačný. A oni majú v sebe niečo veľmi milé, srdečné, pozitívne. To je opäť o tej energii. Že oni sa môžu opýtať vlastne aj nejakú úplnú sprostosť. A to nehovorím, že sa nejak v zásade pýtali. Ale v tej ich takej srdečnej, autentickej energii to vlastne sa nie je čomu prispôsobovať. Tam vlastne človek môže byť rovnako autentický a sám sebou. Ťažko sa človek prispôsobuje len nejakej hre. Tam sa ťažko prispôsobujem, keď je niekto taký strojený, alebo vie, že na teba hrá niečo, alebo to práve, že hrá na strašnú uvoľnenosť a pohodu, ale vie, že to tam vôbec nie je. No, a ešte keď mi niekto povie, ja vieš, ja som taká, čo na srdci to na jazyku, tak si hovorím, to že na, tak, no, to milujem. To je záruka kvality. To je záruka kvality, tak si hovorím. Presne hovorím, čo keby si začal medzi srdcom a jazykom, že mozog normálne. Odbočka, iba na chvíľku. No, však to neublíži. Ja mám frajera na záver. Je nejaký cieľ alebo sen, čo by si si chcela splniť v najbližšej dobe? Nie. Nemám nič také. A čo, ja som rada, to je prvý človek, čo mi povedal, že nič nemá. Nemám. Niečo nové v mojom živote. Nemám. Nie je to zlé. Také. Nemám nič také, ani som to nikdy nejak nemala, lebo podľa mňa život je tak fluidný a tak sa mení zo dňa na deň, že to, čo považujem dnes, ja neviem ani, čo dnes považujem za také dosiahnutia hodné, takto, všetci zomrieme, to je jeden cieľ, to je všetci. A to, čo sa stane medzi tým, by malo byť pre mňa naplňujúce, zábavné, láskavé, harmonické, zdravé, fasa, to je celé. Vôbec ma nezaujíma, v akej verzii. Lebo môžem si želať, ja neviem, získať Nobelovú cenu za neviem čo, hej, som naozaj strelila mimo moju kapacitu, ale možno pri tom človek nebude šťastný. To je môj jediný zámer, je mať spokojný život, ktorý bude aj ostatným vytvárať príjemno. Ten môj kontext, moja prítomnosť, moja nejaká činnosť, a v ktorom ja budem sa mať dobre a potom sa to môže nejak ukončiť, ale či medzi tým vyhrám Nobelovú cenu Miss Universe, založím... To si skoro vyhrala. To som skoro. Tesne. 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 Tak to mi je jedno. Ale aj to môže byť cieľ, že žiť taký harmonický život. Áno, to je zámer. Je to podľa mňa, že najväčší cieľ, nie? Lebo ale tak to nie je aj vlastne cieľ, lebo to žijem. Cesta je cieľ. Ženy. Počúvajte, na čo existuje? Sme to dali. Na čo ešte existuje ten podcast, tie žemy? Na čo? Lukáš, sa všetko vyriešilo. Lukáš, vlastne ti páčiš ostatné podcasty. Pozerám tu ten váš roll-up. Zrolujeme. To zrolujte, už nie je o čom. Všetko bolo povedané, koniec.
Prešov, Bratislava, New York, Paríž, Praha. Chcela by som sa pristaviť pri každom z týchto miest na chvíľku. Silné príbehy menej známych alebo úplne neznámych žien. Žijem príliš dlho s mojim mužom však. A k tomu mediálne známi muži, ktorí vždy majú čo povedať. Je to moja ašpirácia. Česť pár výnimkám. Takéto silné osobnostné kombinácie milujeme aj my v ZAPO. Vôbec mi to zatiaľ nevychádza, ale... Sit down s Veronikou. A hneváš sa ty na Slovensko? Sit down. Akože v komentároch nakladajú aj Dalaj Lámovi. Charizmatická, sebavedomá a vždy pozitívna. Joj, tá ona šumná to tá. Veronika Cifrová-Ostrihoňová a jej hostia v novom podcaste pod hlavičkou ZAPO Zábava v podcastoch. Držím ti, naozaj, naozaj dám mi palce. Sit down s Veronikou.